nadchených dekoráciách sa často stretávame s pojmom riasenie. Niekedy sa riasenie vytváralo pravidelným naskladaním metráže a následným štipcovaním na garnižové tyče. Dnes sa na závesy a záclony našívajú riasiace pásky, nazývané takisto riasiace stuhy, ktoré udávajú pomer riasenia. Štandardné riasenie záclon je 1:2, to znamená dvojnásobok. Ak máme okno široké 150 cm, potrebujeme si objednať 300 cm širokú záclonu. Čo sa týka závesov, pri tenčích tkaninách je to takisto 1:2, ale ak máme napríklad zatemňujúce závesy alebo hrubšie materiály, je možné rátať aj s pomerom 1:1,8. Takým jednoduchým vzorcom je, máme šírku garniže 150 cm, vynásobíme krát 1,8, to znamená 270 cm a to vydelíme dvomi, keďže chceme záves aj na pravej, aj na ľavej strane. V tom prípade si objednávate závesy o šírke 130 cm. Čo sa týka výšky, v našom e-shope zadávate hotovú výšku či záclony alebo závesu. Výšku teda, akú potrebujete. Ak ste si vybrali okenné dekorácie na kolieskách alebo na pútkach, riasenie je 1:1,5. Používate ten istý vzorec ako v predošlom prípade. Dekoračné závesy, ktoré nemajú spĺňať funkčné tienenie, sú štandardne v rozmere 130x200, teda šírka krát výška. Riasenie zaručuje vlastne estetický vzhľad okenných dekorácií. Ak ste si už vybrali, ktoré dekorácie sú pre vás tie pravé, navštívte náš e-shop www.dekoria.sk.